Predstavte si, že by ste mohli omladnúť o desiatky rokov. Staré bunky sa regenerujú a vy sa cítite ako 25-ročný, aj keď máte 80. Každá bunka v našom tele obsahuje chromozómy, ktoré nesú našu DNA. Na koncoch každého chromozómu sa nachádzajú špeciálne štruktúry nazývané teloméry. Môžete si ich predstaviť ako ochranné čiapky na šnúrkach topánok. Ich úlohou je zabrániť poškodeniu DNA pri delení buniek. S každým delením bunky sa teloméry postupne skracujú. Keď sa dostanú pod kritickú dĺžku, bunka prestane fungovať správne alebo vstúpi do stavu senescencie, teda starnutia. Teloméry teda fungujú ako časovač bunkového života. Tento proces je prirodzený a je jedným z hlavných dôvodov, prečo naše telo stárne. Krátke teloméry sú spojené s vyšším rizikom degeneratívnych ochorení, oslabeným imunitným systémom a všeobecným zhoršením funkcií orgánov. Naopak, dlhšie teloméry sú spojené so zdravšími bunkami a lepšou regeneráciou tkaní. Vedci objavili enzym nazývaný telomeráza, ktorý dokáže teloméry predĺžovať. Aktivácia telomerázy umožňuje bunkám deliť sa dlhšie, bez toho, aby sa poškodila ich DNA. To znamená, že bunky môžu zostať mladé a funkčné dlhšie, čo má obrovský potenciál pre spomalenie starnutia a regeneráciu orgánov. Experimenty v laboratóriu ukázali fascinujúce výsledky. Staré myši, ktoré dostali terapiu aktivujúcu telomerázu, sa stali aktívnejšími. Ich svaly a srdce fungovali lepšie a celkové zdravie sa výrazne zlepšilo. Ich bunky sa doslova omladili, a to fyzicky. Nie len po stránke energie alebo správania, ale aj na úrovni orgánov a tkaní. Takéto experimenty potvrdili, že starnutie buniek nie je nezvratný proces a že ho môžeme experimentálne spomaliť alebo čiastočne obrátiť. Teloméry a telomeráza sú teda kľúčom k pochopeniu starnutia na bunkovej úrovni. Ak dokážeme kontrolovať ich dĺžku, otvára sa cesta k terapiám, ktoré by mohli zlepšiť životnosť buniek, podporiť regeneráciu orgánov a potenciálne predĺžiť zdravý život. Tento objav je jedným z najväčších prelomov biológie starnutia v posledných 10 ročiach. Pri vizualizáciách je dôležité ukázať proces skracovania telomér pri delení buniek, následnú aktiváciu telomerázy a omladzovanie buniek. Animácie môžu zahrnúť svetelné efekty na teloméroch, ktoré sa predĺžujú a bunky, ktoré sa rozjasňujú, symbolizujúc obnovenie vitality. Grafy môžu vizualizovať dĺžku telomér pred a po aktivácii telomerázy a jednoduché barčárty ukazujúce zlepšenie funkcií orgánov u experimentálnych myší. Je dôležité pripomenúť, že ide o experimentálne výskumy, zatiaľ len na zvieracích modeloch. U ľudí sú terapie ešte vo fáze testovania a bezpečnosť je kľúčová. Nadmerná aktivácia telomerázy môže zvýšiť riziko rakoviny. Preto sa výskum zameriava na bezpečné a kontrolované spôsoby stimulácie enzýmu. Napriek tomu výsledky laboratórnych štúdií poskytujú nevídaný pohľad na to, ako možno proces starnutia buniek spomaliť alebo čiastočne obrátiť. V budúcnosti by tieto poznatky mohli viesť k terapiám, ktoré umožnia ľuďom udržať mladé a funkčné bunky po dlhšie roky, zlepšiť regeneráciu poškodených tkaní a zvýšiť celkovú kvalitu života. Predstava, že telo môže zostať mladé, je už dnes podporená tvrdými vedeckými dôkazmi a experimentálnymi výsledkami. Teloméry teda predstavujú biologický časovač, ktorý určuje, kedy bunky prestanú fungovať. Telomeráza je nástroj, ktorý tento časovač dokáže čiastočne resetovať. Kombinácia pochopenia mechanizmu telomér a kontrolovaného využitia telomerázy môže byť kľúčom k budúcim terapiám starnutia a regenerácie. Poďme sa teraz pozrieť na to najdôležitejšie, na dôkazy. Pretože kým niečo nie je overené vedecky, v medicíne to neexistuje. Teloméry a telomeráza nie sú teórie z konšpiračných fór. Toto je oblasť, za ktorej výskum bola dokonca udelená Nobelová cena za medicínu. V roku 2009 ju získali vedkyne Elizabeth Blackburn, Carol Grader a Jack Shottak za objav telomér a telomerázy. To je prvý silný signál, že toto je seriózna veda, ktorá prešla najtvrdším filtrom akademického sveta. Potom prišli experimenty, ktoré zmenili paradigma. Jeden z najčastejšie spomínaných je výskum z Harvard Medical School, kde vedci experimentovali na starých myšiach. Myši mali skrátené teloméry, boli slabé, mali poškodené orgány a prejavy typického starnutia. Vedci však dokázali telomerázu zapnúť a výsledok bol šokujúci. Orgány sa začali regenerovať, mozog sa zväčšil, spermatogenéza sa obnovila, fyzická kondícia sa zlepšila a myši doslova umladli. Nie metaforicky, na bunkovej, orgánovej aj funkčnej úrovni. Toto bol jeden z najtvrdších dôkazov, že biologické starnutie nie je jednosmerná cesta bez možnosti návratu. Ďalší významný milník prišiel z výskumného centra CNIO v Španielsku pod vedením Marie Blasco.
Vedci použili genovú terapiu na predĺženie telomér myší pomocou vírusových vektorov, ktoré doručili gen pre telomerázu. Výsledok? Myšiam sa predĺžil život o 13 až 24% a zároveň sa znížil výskyt chorôb spojených so starnutím. Zásadná informácia, tieto experimenty boli navrhnuté tak, aby nezvyšovali riziko rakoviny, čo je hlavný strašiak pri telomeráze. A fungovalo to. Telomeráza bola aktivovaná dočasne a kontrolovane bez dramatického nárastu nádorov. Výskumy ukazujú, že ľudia s kratšími telomerami majú vyššie riziko kardiovaskulárnych ochorení, oslabený imunitný systém, vyšší výskyt degeneratívnych ochorení a rýchlejšie zhoršovanie fyzického stavu. Naopak, dlhšie teloméry korelujú so zdravším starnutím. Už dnes existujú štúdie, ktoré sledujú, ako stres, životný štýl, nedostatok spánku alebo chronické zápaly skracujú teloméry. Na druhej strane, zdravý životný štýl, fyzická aktivita, kvalitná strava a niektoré medicínske zásahy dokážu skracovanie spomaliť. Potom sú tu experimentálne prístupy, ktoré idú ešte ďalej, ako napríklad pokusy s genovou terapiou u primátov, snahy o vyvolanie regenerácie tkanív alebo testovanie molekúl, ktoré by mohli podporiť aktivitu telomerázy bezpečným spôsobom. Niektoré komerčné projekty sa pokúsili prísť s doplnkami deklarujúcimi aktiváciu telomerázy, ale vedecký konsenzus je jasný. Zatiaľ neexistuje doplnok, ktorý by spoľahlivo a klinicky relevantne aktivoval telomerázu u zdravého človeka, tak aby to malo omladzujúci účinok. Seriózna veda aktuálne stojí najmä na genovej terapii, bunkovom inžinierstve a regulácii telomerázovej aktivity presne v kontrolovaných medicínskych podmienkach. Ale teraz dôležitá brzda. Ak by si telomerázu jednoducho zapol naplno, telo by síce omladlo, ale zároveň by vzniklo obrovské riziko nekontrolovaného delenia buniek. Inými slovami, rakovina. Preto vedci riešia presne dve veci. Ako telomerázu aktivovať len tam, kde treba a ako ju aktivovať dočasne, bezpečne a pod kontrolou. Toto je dnes hlavná línia výskumu. Zjednodušene, technológiu ako to urobiť už máme, problém je ako to urobiť bezpečne. Ak by som to mal zhrnúť, máme Nobelovú cenu za objav telomér, máme experimenty na zvieratách, kde sa podarilo omladenie orgánov a predĺženie života, máme dáta o tom, že dĺžka telomér súvisí so zdravím u ľudí a máme seriózne medicínske tímy, ktoré dnes pracujú na tom, aby sa z toho stala realita v klinickej praxi. Nie je to sci-fi, nie je to marketing, je to jedna z najvážnejších a najambicióznejších línií modernej biomedicíny. A teraz si predstavte ten potenciál. Predstavte si svet, kde človek v 75-ke nie je krehký, chorý a slabý, ale funkčný, aktívny a biologicky podobný 40-tníkovi. Kde sa orgány regenerujú, kde tkaniva nestarnú tak rýchlo a kde sa vek nepočíta len podľa kalendára, ale podľa stavu buniek. To nie je fantasy, to je realistický smer, ktorým sa veda dnes hýbe. Ak sme si doteraz mysleli, že starnutie je len akýsi prirodzený časovač smrti, vedci nám dnes hovoria niečo úplne iné. Starnutie je proces. A proces sa dá analyzovať a pochopiť. A v určitých bodoch aj brutálne hacknúť. Čím viac vieme o tom, prečo naše bunky slabnú, čo sa pokazí v DNA, prečo sa naše telo prestane opravovať s rovnakou efektivitou ako kedysi, tým viac začíname chápať, že starnutie nemusí byť čisto osud. Je to skôr software plný bugov. A čo robíme s bugmi? Fixujeme ich. Lenže realita nie je Marvel film. Neexistuje jedna pilulka nesmrteľnosti. Namiesto toho tu máme mozaiku riešení, ktoré sa skladajú do jedného brutálneho zaujímavého obrázka budúcnosti medicíny. Jedným z najväčších game changerov sú tzv. Senolytika, lieky zamerané na tzv. Zombie bunky. Sú to bunky, ktoré už nefungujú normálne, nedelia sa, ale ani nezomrú. Ostávajú v tele, tvária sa dôležito a medzi tým vypúšťajú chemický bordel, ktorý urýchľuje stárnutie, zápaly, zhoršuje regeneráciu a pripravuje pôdu pre choroby. Keď tieto bunky vyčistíš, telo zrazu vie znovu dýchať. Regenerácia sa zlepšuje, orgány fungujú efektívnejšie. My už dnes máme štúdie, ktoré zvieratá po odstránení týchto buniek omladli funkčne, nie len pocitovo. A keď vedci hovoria, že to je len začiatok, tak to myslia smrteľne vážne. Potom tu máme ďalšiu extrémne zaujímavú kapitolu. Epigenetika. DNA je ako hardware, ale to, ako sa číta, to je software. A práve epigenetika rozhoduje, ktoré gény sa zapnú a ktoré sa vypnú. Keď sme mladí, epigenetický systém je perfektne nastavený. Čím sme starší, tým je rozbitý viac a viac. Ako keby ti niekto rozhádzal všetky prepínače v elektrickej skrinke. A teraz prichádza highlight. Existujú pokusy, kde vedci dokázali časť týchto epigenetických zmien otočiť späť. Nie metaforicky, doslova vrátiť bunky do biologicky mladšieho stavu.
Toto už nie je sci-fi, toto je technológia, ktorá sa práve teraz testuje, vylepšuje a smeruje k reálnym klinickým aplikáciám. A ak ti to stále nepríde dosť silné, tu je ďalší level. Regenerácia orgánov a tkanív. Kedysi, keď sa niečo v tele pokazilo, medicína dokázala iba hasiť škody. Dnes smerujeme k medicíne, ktorá bude opravovať, obnovovať a nahrádzať kmeňové bunky, biotlač tkanív, pestovanie náhradných orgánov, technológie, ktoré dokážu naštartovať opravy v tele, ktoré boli dovtedy nemožné. Cieľ je jasný. Namiesto liečenia staroby chceme udržiavať telo funkčné a výkonné, najmä použiteľné o mnoho dlhšie ako doteraz. Ale poďme si povedať pravdu. Nie je to len o predĺžení života. To nikoho reálne nezaujíma. Kto chce žiť dlhšie, ak je posledných 20 rokov len bolesť, choroby a rozpad? Toto celé smeruje k zásadnej veci. Predĺžiť kvalitný život. Aby si bol v 70-ke schopný normálne fungovať, myslieť, pracovať, tvoriť a prežívať. Aby staroba neznamenala takmer automaticky utrpenie. A áno, bude to znamenať aj veľké spoločenské zemetrasenie. Ak ľudia budú žiť zdraví o 20 až 30 rokov dlhšie, mení sa pracovný trh, ekonomika, dôchodkový systém, medicína, úplne celé nastavenie spoločnosti. A presne preto je táto téma tak extrémne dôležitá. Nie je to len vedecká hračka, je to niečo, čo zmení pravidlá hry pre celý ľudský svet. Čo je na tom najlepšie? Toto už nie je vízia budúcich storočí. Prvé generácie týchto technológií sú tu. Testujú sa, zlepšujú sa. Každý rok pribúdajú dáta, dôkazy a nové prelomové výsledky. A my stojíme na začiatku éry, kde sa otázka možno prestane pýtať, ako dlho môžeme žiť. A začne sa pýtať, ako kvalitne dokážeme žiť. A aké hranice má ešte ľudské telo. Predstavte si svet, kde vek nie je limitom. Starí ľudia dostanú šancu druhej mladosti. Aký je váš názor na to? Určite mi to napíšte dole do komentára. A ak sa vám toto video páčilo, budem rád za každý like a odber.